Ja by som privítala ďalšiu našu hostku. Spoznala som ju ako riaditeľku centra Mirabelis, súkromného centra pre deti a špeciálnych pedagógov z Partizánskeho. Robili sme spolu projekt, ona vtedy natočila video a ja som k tomu robila pracovné listy. To, že ako vyštartovala ďalej, stretávali sme sa potom spolu na stretnutiach v rámci projektu Deti nepočkajú. Boli sme spolu na rokovaniach štátneho pedagogického ústavu. Potom bola členkou komisie, keď sme riešili novelizáciu zákona a od stredy, ako som počula, je pani Svetlanka aj štátnou tajomničkou Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu. Takže, milá Svetlanka, srdečne ti gratulujem k tejto tvojej novej funkcii a želám ti veľa úspechov a veľa dobrých rozhodnutí. Nech urobíš tie rozhodnutia čo najlepšie pre naše školstvo a pre naše deti. Takže, Svetlanka, nech sa páči, dávam ti slovo. Jarka, ďakujem, pozdravujem ťa. Ja som presne včera večer rozmýšľala, že aký turbulentný rok spolupráce máme za sebou. Čo je ale dôležité asi povedať, že v každom priestore spolupracujeme, takže nech ideme kdekoľvek, tak vždy je to o ľuďoch. To ja si myslím, že ten hlavný odkaz. Ale v prvom rade ja chcem vám povedať, že také tri výrazné poďakovania. Prvé je to naozaj poďakovanie za pozvanie, ktoré teda prišlo pred nejakou dobou. Ja som sa na vás všetkých veľmi tešila, lebo aj ako Jarka spomenula, tak sme sa vydávali veľmi často a každé to stretnutie s vami bolo veľmi zmysluplné, ale veľmi inšpiratívne. V druhom rade ja spomeniem práve to, čo si uviedla ako úvod, a to je to, keď sme sa pred rokom spoznali, vlastne aj na jednom fóre, myslím, že to bolo práve v tom období, že ako ste zvládli COVID. A to je naozaj to poďakovanie vám všetkým v tejto chvíli, že ten rok a pol bol veľmi náročný, nech ste kdekoľvek. A poďakovanie aj za to, že na každom tom stretnutí ste prinášali taký ten vietor toho, že všetko sa dá zvládnuť. Nielen koncepčne a systémovo do budúcnosti, ale že aj s tými zmenami, ktoré prichádzali a neboli úplne plánované. A tretie poďakovanie je to, že šírite nielen kultúru a šírite nielen naozaj kvalitu slovenčinárov a pedagógov zo Slovenska v zahraničí, ale aj, že šírite to, čo Jarka spomenula, že vždy sme v tom spolu a že navzájom si pomáhate, že sa inšpirujete. Ja som teda, ak som pochopila, tak som dostala takú domácu úlohu teraz povedať, že čo z rezortu školstva plánujeme, tak ja som tak premýšľala, aj keď rozprával kolega pán Filip, že čo plánujeme, je toho naozaj veľa, tak ja to skúsim zarancovať a myslím, že aj v rámci tých diskusí a vidím to aj kolegyne zo štátneho pedagogického ústavu aj z univerzít, že budú o tom hovoriť analytickejšie a hlbšie. Ja poviem to, že veľmi výrazným plánom do budúcnosti je naozaj pre nás plán obnovy a odolnosti, ktorom je niekoľko reforiem. Z tých základných, ktoré sa dotýkajú vás všetkých alebo nás všetkých, je určite reforma kurikula, reforma a nárokovateľných podporných opatrení, čiže meníme celý ten koncept špeciálno výchovno-vzdelávacích potrieb detí. A prečo o tom hovorím? Lebo ten koncept meníme v štýle, že sa bude dotýkať práve aj detí s odlišným materinským jazykom v našich školách, ale vlastne vyučovanie slovenského jazyka. A teda zároveň chystáme reformy v oblasti poradenského systému, v oblasti segregácie, alebo teda pozitívnejšom desegregácie, destigmatizácie, debarierizácie. Takže tých zmien školstvo veríme, že čaká čo najviac, čo najzmysluplnejších a že v rámci tej implementácie budú úspešné. Ono všetko sa to nejako prepája aj v stratégii inkluzívneho vzdelávania, preto to hovorím, vidím to aj Danku Čorbovú, s ktorou teda aktuálne aj s vami sme sa stretli na prvom kole participatívnych stretnutí, kde sa snažíme vyprofilovať aj podporu, ktorú potrebujú pedagógovia. A teda nemenej to, čo plánujeme, samozrejme naďalej tá intenzívna spolupráca s vami. A aby som nehovorila dlho, aj keď sa veľmi teším a budem veľmi intenzívne počúvať, tak chcem tiež mať také, že tri priania, a to jedno, aby sme aj naďalej pokračovali, nebudeme kdokoľvek, kdekoľvek. A druhé, aby vám zostal taký ten entuziasmus. A tretie, takéto štandardné, ale veľmi významné prianie, že aby ste boli všetci zdraví a aby ste teda aj tieto následujúce dva dni nabrali čo najviac inšpirácií. Ja ešte raz, aj keď som povedala, že len trikrát poďakujem, tak ďakujem za pozvanie a veľmi sa teším, že tu môžem byť s vami. Ďakujem veľmi pekne. Určite sa vidíme hneď budúci týždeň na to, lebo rokujeme veľmi intenzívne spolu.